Tento recept vznikol, aby upriamil pozornosť na dve dlhodobo podceňované suroviny, ktoré si zaslúžia vlastný recept aj našu tvorivosť. Polenta a zelené, alebo teda jarné cibuľky. A dnes špeciálne naranžujem to isté jedlo hneď na dva spôsoby ako dôkaz toho, že rovnaké suroviny a rovnaké jedlo môžete stylingo pripraviť na úplne odlišné príležitosti. Z toho, čo sledujem nielen vo vašich reakciách, polenta, teda kukuričná krúpica, je ešte stále pre mnohých pomerne neznáma surovina, aj keď v medzinárodnej gastronómii ju nájdeme v nespočetných obmenách. Robil som už recept na sladko s mandlovým mliekom a granátovým jablkom na spôsob krupicovej kaše, alebo ju na sladno môžete vyliať najskôr na plech, nechať stuhnúť, potom pokrájať a zároveň sa dá grilovať. No a dnes vám ukážem, ako ju pripraviť za pár minút v bylinkovej verzii aj s parmezánom. Spolu s pórom a zelenými cibuľkami, ktoré nemusia skončiť len na maslovom chlebe alebo v šaláte. Na 2 až 3 porcie potrebujeme tucet cibuliek a 1 pórik. Pripravte si morskú soľ, mleté čierne korenie, mletú udenú papriku a 6 lyžic olivového oleja. Jedno z hlavných surovín je polenta, ktorú uvaríme vo vode, dochutíme kúskom masla a parmezánu. Skombinujem petržlenovú vňať, kôpor aj pažítku, vyberte bylinky podľa gusta a dostupnosti. Presné dávky surovín sú v recepte pod videom, v plnochutných potravinách jeme nájdete všetko, čo je na stole. Tieto cibuľky od slovenských farmárov sú plné chutí a po krátkom pečení s marinádou dokážu byť prekvapivo chutným hlavným jedlom. Cibuľky rozdelíme na tretiny a potom dolnú bielu časť ešte zbavíme korienkov aj nečistôt. Pórik takisto zbavíme korienka, pokrájame na približne 8 cm kúsky, ktoré potom pozdĺžne prekrojíme na polovice. Všetko dôkladne umieme pod tečúcou vodou, špeciálne pórik, ktorý zvyčajne najviac zeminy a nečistôt ukrýva práve medzi jednotlivými vrstvami. V menšej miske spojíme lyžicu soli s lyžicou mletej udenej papriky a potom vymiešame so 6 lyžicami olivového oleja. Do hlbokej misy vložíme najskôr zelenú vňať cibuliek, pokvapkáme časťou zálievky a premasírujeme tak, aby boli všetky kúsky obalené. Vňate rovnomerne uložíme na plech. Koreňové časti cibuliek po umytí pozdĺžne prekrojíme na polovice, lepšie sa tak prepečú a chuť bude ešte intenzívnejšia. Pokvapkáme zálievkou, potom ručne premasírujeme a uložíme na vňate ako druhú vrstvu. A postup opakujeme aj pri umytom a vysušenom póriku. Dajte si záležať, aby sa zálievka dostala medzi jednotlivé vrstvy. Opäť krátko ručne všetko premasírujte a potom už len stačí kúsky rezom nahor uložiť na plech ako poslednú vrstvu. Potrieme zvyškom zálievky a na 25 až 30 minút vložíme do teplovzdušnej rúry s teplotou 190 stupňov. Počas pečenia pripravíme polentu. V hrnci privedieme do varu 700 ml vody. Polenta bola pôvodne kašou z drvených zrn rôznych obilnín. Po príchode kukurice do Európy je známa práve kukuričná a najčastejšie predvarená verzia ako táto od piemontského producenta menom Riso Margherita. Pre tento recept a 700 ml vody stačí 100 g polenty. Do vriacej a osolenej vody vmiešame polentu a na miernom plamení v miešaní pokračujeme až do zhusnutia, približne 5 minút. Dôležité je hrniec odstaviť od tepelného zdroja krátko pred želanou hustotou, nakoľko s chladnutím bude tuhnutie ďalej pokračovať. V závere dochutíme mletým čiernym korením a čerstvo nasekanými bylinkami, v tomto prípade je to petržlenová vňať, trochu kôpru a voňavé pažítky. Bylinky nadrobno posekajte a primiešajte do hotovej polenty spolu s nastruhaným parmezánom a všetko nádherne zjemní 30 g kvalitného masla. Aj preto som zvolil maslo Gader z vlastného chovu PD Gader Blatnica, ktoré je vyrábané tradičným postupom z čerstvo nadojeného mlieka z vlastného chovu. Aj pri tej najchutnejšej polente je zvyčajným trikom v závare práve pridanie malej kocky kvalitného masla. Dovarenú polentu mimo tepelného zdroja už len premiešame a môžeme zahorúca servírovať alebo nechať vychladnúť v akejkoľvek forme. Všetko stihnete hravo pripraviť, kým sa voňavé cibuľoviny v rúre dokonale upečú. A tu sú sľúbené dve verzie servírovania. Pri horúcej verzii stačí čerstvo uvarenú polentu rozotrieť na tanier a potom bohato obložiť pečenými cibuľkami s pórom. Pridal som dávku šalátu z čerstvej kapusty, trochu hrubej morskej soli a olivového oleja.
Ak sa chcete blisnúť gurmánskym zážitkom a malým studeným predjedlom, polentu pred vychladnutím vytvarujte pomocou formičiek a nechajte krátko stuhnúť na podkladovom papieri. Po stuhnutí odstráňte papier aj formu, plátky pečených cibuliek efektne stočte do malého hniezda, uložte navrch vytvarovanej polenty, pridajte kúsky pečeného póru a menšiu dekoráciu, soľ či olivový olej. Takto dosiahnete síce menšie porcie, ale ešte atraktívnejšie servírovanie. Povýšte polentu z prílohy na plnohodnotný gurmánsky zážitok, ktorý skvelo skombinujete aj s inými jedlami. Skúste zahŕsť parmezánu pridať pred pečením aj k cibuľkám. Vyzerá to jednoducho, pretože to jednoduché aj je, ale chutí to rafinovane. Takto pripravenú polentu môžete pred vychladnutím naliať do foriem a tvarovať a potom ešte aj pokrájať a v ľubovoľných tvaroch opekať alebo grilovať. Či už si k tomu dáte zeleninu alebo niečo iné. Dajte šancu chutným jedlám z polenty, suroviny aj s receptom nájdete dole pod videom a všetko potrebné nakúpite v Jeme plnochutných potravinách. Treba si variť. Prajem vám veľa chutnej inšpirácie.